to je za psisko? Neviem, našiel som ho. Volám sa Bobby, kopem hroby, prenášam rôzne choroby. Račucham zadky, lížem zvratky a k tomu žerem podpátky. Dneska sa vyštím na chodbičku, potom čo sprzním babičku. Lížem si guľky v tmavom rožku, nakadím vám na rohočku. Nechcel som skýtať žiadnu guľku a tak som ušiel z útulku. Ja nechcem skončiť v tmavom vreci, ale na vašom koberci. Mami, necháme si ho. No tak áno. Yes. Merča video pozdraví na Mafianos.sk. Čo to je za psisko? Neviem, našiel som ho. Volám sa Bobby, kopem hroby, prenášam rôzne choroby. Račucham zadky, lížem zvratky a k tomu žerem podpátky. Dneska sa vyštím na chodbičku, potom čo sprzním babičku. Lížem si guľky v tmavom rožku, nakadím vám na rohočku. Nechcel som skýtať žiadnu guľku a tak som ušiel z útulku. Ja nechcem skončiť v tmavom vreci, ale na vašom koberci. Mami, necháme si ho. No tak áno. Yes. Merča video pozdraví na Mafianos.sk.